Jeden z hlavných bodov strany Únie je rozvoj cestovného ruchu a preto sme zvolili takéto netradičné miesto. Je to vlastne stred mesta. Cestovný ruch potrebuje aj mesto, ale aj všetky regióny Slovenska. Preto naša strana chce podporiť aj cestovný ruch zavedením 200-eurových poukážok pre každého zamestnanca, ktorý je zamestnaný minimálne pol roka. Tieto poukážky by boli plne odpočítateľné z daňového základu. Zamestnanci v rámci štátnej správy by ich dostali absolútne kompaktne preplatené cez SACR. Sú tam určité dopady na HDP, ktoré proste by mali byť vykryté. Máme to vypočítané našimi ekonomickými expertami, že by nám to malo do 2 rokov už priniesť plusové hodnoty, že ten výpadok by sa mal nahradiť získaním nepriamých daní, spotrebných daní, DPH-čky, ktoré proste sa ostanú na Slovensku, ktoré budú minuté na Slovensku a tento cestovný ruch bude podporený týmito 200-eurovými poukážkami. Skúsenosti z Maďarska hovoria, že po 2 rokoch to bolo ziskové, narastol turizmus, narastol zamestnanosť v regiónoch a chceme to podporiť aj my prijatím takéhoto zákona a zmeny legislatívy v parlamente, aby sa cestovný ruch mohol plne rozvíjať, aby bol adekvátny a bol rovnako vážne vnímaný ako hoci ktorý iný. Dneska máme iba 2,6-2,8% HDP z cestovného ruchu. Potenciál je minimálne 10-12% a cestovný ruch nám odtiaľto nikdy neodíde. Strojarina, auta, televízory, to môže po 5-10 rokoch odtiaľto odísť, ale cestovný ruch nám to ostane aj so zamestnanosťou. Tak preto naša strana je za podporu cestovného ruchu a zavedenie týchto 200-eurových poukážok. Ďakujem za pozornosť.